Ahojte, moje meno je Krtko a vítam vás u ďalšieho videa. V predchádzajúcom videu sme sa ponorili do života Benita Mussoliniho, muža, ktorého ambície formovali dejiny Talianska i celej Európy. Fakty, dokumenty, historický kontext. Dnes sa však vydáme iným smerom. Nie za politickou ideológiou, ale do hmly viktoriánskeho Londýna. K prípadu, kde nie sú žiadne istoty. Len otázky, teórie a mŕtve tela. Jack Rozparovač, meno, ktoré pozná celý svet, no identita, ktorá uniká už viac než 130 rokov. V tomto videu nebudeme hovoriť len o vraždách. Budeme hovoriť o dobe, spoločnosti a možnostiach. O tom, čo vieme a čo si len myslíme, že vieme. Pretože niektoré príbehy nezostarnú, kým zostanú nevyriešené. Viktoriánsky Londýn na konci 19. storočia bol mestom kontrastov. V bohatých štvrtiach žili priemyselní magnáti, bankári a vyššia spoločnosť, zatiaľ čo chudobné oblasti ako Whitechapel boli plné bezdomovcov, prostitútok, chorôb a zúfalstva. Bola to doba prudkého rozvoja, ale aj sociálnej nerovnosti, kedy mestská polícia čelila rastúcej kriminalite a obyvateľstvo žilo v obavách z neznámeho. V roku 1888 sa tieto obavy stali realitou, keď neznámy vrah začal systematicky zabíjať ženy v štvrti Whitechapel. Tlač mu čoskoro dala meno, ktoré sa stalo synonymom zla – Jack Rozparovač. Prvá známa vražda sa odohrala 31. augusta 1888. Obeťou bola Marianne Nichols, 43-ročná prostitútka. Jej telo bolo nájdené na Bucks Row s hlboko prerezaným hrdlom a rozrezaným bruchom. Len o týždeň neskôr bola nájdená Annie Chapman s rovnakými znakmi násilia, no tentokrát chýbala časť vnútorných orgánov. To naznačovalo, že vrah mohol mať znalosti z anatómie. Nasledovala tzv. Dvojitá udalosť, double event, z 30. septembra. V krátkom časovom odstupe boli zavraždené ďalšie dve ženy. Elizabeth Stride a Catherine Eddowes. Prvá mala len prerezaný krk, čo viedlo k dohade, že vraha niečo vyrušilo. Druhá však bola zavraždená o čosi ďalej, v City of London, a jej telo bolo zohavené s mimoriadnou brutalitou. Chýbala jej oblička a časť tváre bola znetvorená. Posledná známa a zároveň najbrutálnejšia vražda sa odohrala 9. novembra. Mary Jane Kelly bola mladšia než predchádzajúce obete a jej telo bolo nájdené v izbe na Miller's Court. Bolo prakticky rozsekané, s otvorenou brušnou dutinou, odstránenými orgánmi a tvárou znetvorenú na nepoznanie. Telo bolo znetvorené tak dôkladne, že policajti na mieste mali problém určiť jej identitu. Londýnska polícia, konkrétne Scotland Yard, čelila bezprecedentnej situácii. Neexistoval žiaden precedens pre vyšetrovanie sériového vraha. Metódy kriminalistiky boli v plienkach. Neexistovali otlačky prstov, nepoznali DNA a kriminalistická fotografia bola iba experimentom. Po vraždách sa začali objavovať listy, ktoré boli údajne od vraha. Najznámejší je list označený Dear Boss, v ktorom písateľ opisuje túžbu pokračovať vo vraždách a podpísal sa ako Jack the Ripper, meno, ktoré sa navždy zapísalo do dejín. Niektorí historici sa domnievajú, že tento list mohol byť výmyslom novinárov v snahe zvýšiť predaj. Existujú však aj iné listy, ako napríklad tzv. From Hell Letter, ku ktorému bola priložená polovica ľudskej obličky. Táto korešpondencia je dodnes predmetom sporov. Polícia vypočula stovky ľudí, prehľadávala ulice, zvýšila hliadky a prijala aj netradičné metódy, ako nasadenie detektívov v civilnom oblečení. Napriek tomu sa nepodarilo dolapiť páchateľa. Za viac ako 120 rokov vznikli stovky teórií o tom, kto mohol byť Jack Rozparovač. Medzi najznámejších podozrivých patria Montague John Druid, právnik a učiteľ, ktorý spáchal samovraždu krátko po poslednej vražde. Jeho profil zodpovedal viacerým hypotézam. Aaron Kosminský, poľský prisťahovalec s duševnou poruchou, ktorý bol neskôr internovaný v ústave. V roku 2014 sa objavili správy, že DNA z krvavého šálu údajne patrila jemu. Avšak dôkazy nie sú jednoznačné. Dr. Francis Tumblety, americký lekár, známy svojim nenávistným postojom voči ženám. Bol zadržaný za iné prečiny, no ušiel späť do USA. Walter Sickert, britský maliar, o ktorom tvrdila spisovateľka Patricia Cornwell, že bol vrahom. Táto teória je však kontroverzná
a väčšina odborníkov ju odmieta. Niektoré konšpiračné teórie tvrdia, že vrahom mohol byť člen kráľovskej rodiny, slobodomurár alebo niekto vysoko postavený, čo malo údajne viesť k zámernému zakrývaniu dôkazov. Hoci Jack Rozparovač zabil len 5 žien a možno aj viac, jeho zločiny zásadne ovplyvnili spoločnosť. Spustili diskusie o chudobe, prostitúcii, zlyhaní polície, ako aj o postavení žien v spoločnosti. Jeho prípad inšpiroval desiatky kníh, filmov a dokumentov a zároveň položil základy moderného profilovania sériových vrahov. Napriek snahe mnohých historikov, kriminalistov a amatérskych vyšetrovateľov sa jeho totožnosť dodnes nepodarilo definitívne odhaliť. Jack Rozparovač sa tak stal viac než vrahom. Stal sa symbolom neznámeho zla, ktoré sa skrýva v tme. A práve táto nedopovedanosť robí jeho prípad stále živým. Jack Rozparovač nebol príšera z legendy. Bol to človek z mäsa a kostí, s myšlienkami, ktoré dnes už možno nikdy nepochopíme. No zanechal stopu nielen v uliciach Londýna, ale aj v pamäti sveta. Ak ťa toto video zaujalo, budem rád, ak mi dáš like, zanecháš komentár so svojím názorom, alebo sa podelíš o svoje vlastné teórie. Nezabudni sa prihlásiť na odber, aby ti neušli ďalšie témy z dejín, ktoré spájajú fakty s tajomstvom. A ak máš vo svojom okolí niekoho, koho fascinujú záhady minulosti, pokojne mu toto video pošli ďalej. Ďakujem ti za čas a dôveru. Uvidíme sa na budúce.